Możemy iść, bracia, sestry. Takže už to jde. Aby povedli na komunínovku, že to vlastne na sám vás a ledeleské. Kaž skupí taká za vyučovanie medzi ledeleské preslava. Mám za ledeleské požiadanie pre kámo. Takto neské mám, keď sa pýtal na večenia, sa vedeli teda prvý kráľovci. Ne, na, by treba sa zvedeli. Áno, pávam žene, buďte požiadali, vytávam vás na skupíke. A vedím tomu, že Olav Ledeleško, Božie slovo, sa kúpenáva, je mocné a silné. Amen? Je silné a mocné na to, aby ťa vyučovalo, na to, aby ťa napravovalo. Človek nemá moc, ale slovo Božie má moc. He? Co takého? Meniť, napraviť, opravovať, penáva to staré na nové. He? Jedine slovo Božie má moc. A dneska, a da čies, makera palo lavle de vlesko, da čies makera posledno tema sa vám je sarsko o temi, znaky učeníka. Každý z nás, tak penáva, by mal by vedieť, alebo penáva spoznať toho pravého učeníka sa do Sikiaho Biblie. Pravý učeník, makera zo de bud veci. Príklad, kto tu nám dá šajpnú marxistské palova učeník, sú makera. Príklad. Máš zapísané asi 100%. Ktoré zúčite? Na motory. OK, dobre, ukazávky. Dobre, nechajme tak. A na dnes, kam mám to vakero posledná téma, piatá téma hnika dá. Zasľúbenie pre učeníkov. Zasľúbenie znamená, že he love predstavol anči, alebo predstavol im zasľúbenie. Petut, ten mám, sar, teda Božie dieťa, učeník by si mal mať slovo zasľúbenie. Slovo, ktoré ťa drží. Slovo, ktoré ťa povzbudzuje. Pýtam sa, máš nejaké slovo z Biblie, ktoré ťa povzbudzuje? Máš niečo? Nikto tvar sa volá, sú penia, prekladala vám múka. Máš nejaké slovo? Z Božieho slova, ktoré ťa pozdvihuje vtedy, keď si dole, vtedy, keď už nevládzeš, vtedy, keď už vieš, že ma nabrine ze krstkávalo dele slova a kompletiácky hodlo, ani ide Honzo. My tu dvali som? No, pene? Keď sa ťa vám sa stiahne, pretože je, tak ja naučím dolinovú vôde, smrtu. Ďane, skiaľ za ktorom? No ale konkrétne, Žalm 23, 4. verš. Zapíšim ti ťa. A v tých rode štúrky, alebo siedmi nedarva, ale ode Žalm 23. Komečia je plnúša, keď spodzelím o svojho veršu 120. No? Tedy sa môžem vzapnúť. Seba sa neho vezme svoje knižba. OK. Toto je cena nasledovania. Co penalade? To chce ísť za mnou, ktoré seba sa neho vezme svoje knižba nasledovania. Všetko sa odepené. Tak ty kada pozbudžinov, super. Kto chce ísť za mnou, penal Ježiš, koľka mu ti dopal Ježiš? Tak ho tu moloval, ale som. Ďalej som? To chce ísť za mnou, penol, nech zapie sám? Seba. No, a kráľa a desa. No, máme mete, prača, to kerolo, veci sú kráľa. Sem rád pijem, rád živinám, nech rád ako zabaviť po diskoteky, kode, káde, všade. A fúkam, ja rozmám drále, skrátne ruka. No, toto je tá správna cesta. Lebo tí je susedy, tí je opravo, tí je pen, tí je rom, tí je nadžana v tom, práve a dadikena, že tu práve na anglomanuš, na angle kangeri, na angle v kase, ale angle Kristus zaprine skutkov korec, zaprine stire veci, zaprine savorosovým tut a sokeres mukes tut veleste. Co penel? Kto chce ísť za mnou, nech zapre sám seba. A oda ducha. Lebo paletky penel na tiri familia diča, sa vo svato ino. Ale ty kona tyro Roma, bo ty robíš ty kona našu svatú tu tam tiež. Chápete ma? Román je zmakera, či je slovenský ma prvá? No dobre, potrebujem.
Sestra, powiedz mi, Alex Słowiński. To znamiona, poczuwaj dobre braciga, sestra. A chcesz naśladować Chrystusa, tak Chrystus mówi to. Ten, kto chce iść za Chrystą, niech zabrę sam seba. A zabrę sam seba znamiona, że ten żywot, ten stary żywot, który żyjesz, ten żywot, który żyjesz, już musi być jako spolu z Chrystą na krzyżu, aby żył ten stary żywot. A preto, że ty chcesz ten żywot Chrystą, a swój żywot, ten stary żywot zaniechać, będziesz mieć problemy. To ci gwarantuję. A z kim, Alex? No, z mużą, z marzielką, z rodziną, z przybuznymi, a tak dalej, a tak dalej. A prawe słowo, które ci powiedział, no, uczy sobie ty. I mam bielony, halleluja. Tu nie idzie o to. Tu idzie o to, aby twój żywot był spasenny, a zachraniony. Tu idzie o to, że ty, a ja, nie daliśmy swoje żywot człowiekowi, ale Chrystowi Jezusowi. Myślę, że mamy rozmówki, że tak. My mamy normalnie działa. Jeszcze ma nikto z was słowo zasłudzenia? Jozua 1:9. Amen. Super. Wybornie. Dobry. Okej. Widzimy, że ma chapecie oczywiście. A jeśli ma to pokoju. Takže, zasľúbenie pre učeníkov. Pri téme učeníctvo nie je len o podmienky, nároky, úlohy Ježiša. Ježiš dal tým, ktorý ho nasledujú veľké zasľúbenie, tedy byť Ježišom učeníkom sa oplatí na základe niektorých textov Biblie, sa aj tu dopracuje tieto zasľúbenie pre Ježišových učeníkov. Vlastne, to bolo slovo pre učeníkov, ktoré motivovalo, aby slúžili ďalej. A otázka na teba. Čo ťa motivuje, aby si slúžil ďalej? Služba? Miesto? He? Čo ťa motivuje, aby si sa stal hviezdou? Otáče sa tam, kde sa valeš? Aj to je dobre, super, aj to je dobre. Dobrý motiv. Ale zapamätaj si, že keď budeš stať vpredu, si najviac a si terčom. Si najviac zranený, si najviac ohováraný, si najviac ušpinený, si toto, prečo? Lebo ty vidíš, robíš niečo, čo je živé, čo je mocné, čo je Božie. A robíme, čo je Božie, tak budeme vždy prenasledovaný ľuďmi a tak ďalej, špinenými ľuďmi a tak ďalej. Prečo? Lebo my nerobíme svoju prácu, ale robíme akú? Božiu prácu. A Božia práca je vidná. Či chceš, či nie, Božia práca bude vidná. A čo to znamená ale Božia práca? Že tu nie ide o teba ani o mne, tu ide o živého Boha. Tu ide o mne. Preto ak máš motiváciu stať sa niekým, to je dobré, ale musíš sa najprv stať niekým, aby si sa stal niekým. Odťaž toho sveta, koľko máš peniaze, aké auto máš, aký dom, odťaž toho sveta hovorí, si niekto. Už nestačí jedna žena, musíš mať aj druhú ženu. Nestačí jedného muža, musíš mať veľa mužov. V očiach tohoto sveta, tento svet je lákavý. A preto stačí jedna, druhá, a ešte čo sa stane? Tento svet. Počúvaj dobre. Ti dá takých ľudí do cesty, ktorí všetko vedia, všetko boli a všetko poznajú. Zrazu povieš, ja sa nestratil, mám tady mám všetko. A zrazu vidíš, klamstvo za klamstvom, podvod za podvodom, toto a tamto a tamto a tamto, zrazu vidíš, že si zbásil. Zrazu vidíš, že ti vychádzajú papiere, zrazu vidíš, toto na tebe robím, zrazu vidíš, tam bolesť, tam toto, zrazu vidíš na diskoteku alebo na zabavu, niekde, muž niekde spí, alebo žena niekde spí. Toto je život, toto nie, toto je svet.
pomocą sveta, a chceš byť niekto, tak vieš čo, stačí takto, a si niekto. Ale v Božích očiach. Ako to je v Božích očiach? No, to by z vás by vedel povedať. V Božích očiach, na koľko žiješ sveto, spravodlivo, na toľko viac, si nenávidený. Si nenávidený. Vieš prečo? Lebo hovoríš život pravdy. A človek sa bojí. Vieš prečo? Sa bojí pravdy? Lebo človek, ktorý žije v tme a jeho skutky sú zlé, tak on sa bojí ísť na svetlo. Naši domy máme na hlavu. No, Marka volá mi hlavu, no je duchovný. Povedz si... Dače nekvapne. Takže Ačko, ideme Ačko. Prvé slovo, ktoré bolo pre učeníkov, také zasľúbenie, taký modul, alebo taká sila, je Matúš. Matúš, 10. kapitola. 19. verš. Matúš 10, 19. Máme? Matúš 10, 19 až do 20. A hovorí tu toto slovo. To je zasľúbenie pre učeníkov. Keď vás vydávajú, nestarajte sa o to, ako alebo čo by ste mali hovoriť. Lebo vám bude dané tú hodinu, čo budete mať hovoriť. 20. verš, lebo nie ste to vy. Vidíš? A tu je to slovo. 20. verš, lebo nie ste to vy, ktorí hovoríte, ale váš Otca Duch, ktorý hovorí o vás. Tak sa nám prekladá. No to je nekde. Lebo nebudete hovoriť vy, ale tu váš Otca bude hovoriť o vás. Nič tak, ale mám pekné okáze, ale vašeho Otca Duch, ktorý hovorí o vás. Kde tu vidíš zasľúbenie pre učeníkov? Ja sa budem pýtať. Nechám vás trošku študovať, trošku sa pozrite do toho veršu, 19.20. Ja ešte raz prečítam a ty rozmýšľaj na to. A keď vás vydávajú, nestarajte sa o to, ako alebo čo by ste mali hovoriť, lebo vám bude dané tú hodinu, čo budete mať hovoriť, lebo nie si to vy, ktorý hovoríte, ale mám čo posadu, ktorý hovorí o vás. Halleluja. Robert, co ty znamená? Namajú nás kade kadáky, aby sme sa nestarali, čo budeme hovoriť. Máme 19. verš, lebo o nás, lebo poskero, zovakero, lebo. OK. Zasľúbenie pre učeníkov bolo dobro, že oni keď kázali, keď sa rozprávalo, boli znenavidení. A nebojte sa, čo budete hovoriť, lebo v tú hodinu nebudete hovoriť vy, ale budú vaša pomoc. Stalo sa ti to už počas tvojej služby, počas tvojho duchovného života, že zrazu, co tu makia? A zrazu prichádza duch Otca.
Zar su prikaza nas, koji je nas, zrazu govori cez nas. Nikedi, jedan nikedi, ali ja verim to, kje kažeš to, pomazan mi pod mocu Duha Svetého, tak počuvaj toto, toto sa naučil. Počuvaj toto. Keď kážeš pod moc Ducha Svetého, tak zrazu sú zjavené srdca, srdcia ľudí. To nerobím ja, to robí Duch cez mňa. A zrazu hovoríš, ako to je možné, že ten muž vie všetko o mne? Ako to je možné, že on pozná moju situáciu? Ako to je možné? Veď nikto nevie, čo je v mojom manželstve, veď nikto nevie, čo robím doma, veď nikto ma nevidí, nikto nevie, čo robím, ale Boh ťa vidí. Ale keď prichádzaš medzi ľudí, ktorí žijú medzi muža, alebo neviem, kazateľ, alebo neviem koho, ktorý žije a káže to slovo, tak zrazu tvoje srdce je zjavené. A hovoríš, ovdelo, pani kráľovky, ďakujem ti, pane, že ma poznáš. Ak je to o tebe, a vieš, že to hovorí do toho ducha, čím pokáže, a povieš, pani Ježišu, príď do mojho života, vstup do mojho života, stáň sa mojim pánom, mojim kráľom, mojim vykupiteľom. Amen? Nie ste to vy! Čo by ste povedali trošku o tomto slovo? Že nie ste to vy. Kto by dala zvenu Pavela? Malo dala to zvenu, čo máte? Amen. Stalo sa to to už? Že? Zjedný kávu. Amen. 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 Že nemáš slova, ale zrazu prichádza niečo z teba zvnútra. Vieš prečo? Lebo tam je to krásne slovo na konci, ktorý je do vás. Obrať sa druhá povedz. Je v tebe. Je v tebe. Ale, no? Tak som to pochopil, že keď začíname hovoriť evangelium, slovo Bože ľuďom, nemáme sa starať, čo budeme rozprávať, lebo Duch Svätý, ktorý žije v nás, on bude za nás rozprávať. Amen, presne. Ale niektorí kážu takto, niektorí vyučávajú takto. Na tento verš sa stala jedna vec, ktorú ja vidím, a niektorí si tento verš zobrali takto. Sú dva prirovnané. A ešte sú viac, ja hovorím o to. Počúvaj, jedno prirovnanie je také, ja sa nepotrebujem pripraviť. Co s tebou pripraví na vám? Co ma trápi na vám, Biblia? Na čo sa budem ja trápiť a pripravovať na kázne, na kultúru, na tamto? Však to tu jasne hovorí, že... Zeme. No na čo ja sa budem pripravovať? Na čo? Keď tu hovoríš, že nie ja rozprávam, ale on rozpráva. On bude rozprávať to, čo je už je v tebe. On bude kázať to, čo ty berieš a to z teba vyberie von pre druhých. Ale ak ty nemáš nič, ešte to nič bude od teba zobrate. Ten, kto má, tomu bude dané. Niektorí to vysledujú o love, Palo love. Tu nejde o peniaze, tu nehovorí o telesné peniaze, tu hovorí o duchovné. Máš Božie slovo? Bude ti dané. Dubľa, tu máš. Ten, kto nemá, ešte to, čo máš, čo si myslíš, že máš, bude o teba zobrať. Vieš prečo? Lebo si bereš všetko na ľahkú váhu, ľahostajne. Si ľahostajný. A ľahostajne všetko znamená, potom prečítam Božie slovo. Na čo mi čítam Bibliu? Nech číta iba ten Alex. Na čo mi čítať Bibliu? Čo sa mne tým trápiť? Okrádaš seba, okrádaš rodinu, okrádaš druhých, okrádaš sa o požehnanie. Si ako ten, ktorý zakopal to požehnanie, zakopal si tu ten talent. Nezakopávaj to, čo Boh ti dal. Lebo ty nevieš, koľko ľudí môže cez tvoj život byť zachránený, spasený. A je to pekný. Takže to je tá prvá téza, alebo taký, taká prvá, taký prvý
Ešte, tak? Druhé zlé štúdy. Ale čakajte na... Čakajte, že taká prvá strana, že niektorí hovoria, nepotrebujem sa pripraviť. He? Duch hovorí cez mňa, musím ho pripraviť. Odrčanú sobote, no tam sa, Boh nie. Tak určite. Boh nie aj tvoj koniec. Keď takto budeš robiť, skončíš. Nie, nedá sa, nedá sa. Ty musíš sa čerpať. Čerpaj Božie slovo, čerpaj Božie slovo, čerpaj. A až tak, ako je napísané, že rieky živej vody vytrysknú z tvojho života. Amen? Ste tu? Ste tu? OK. Tá druhá vec je, že viac čo viac bude Boh rozprávať cez nás, od Duch Otca cez nás, prečo Alex? Prečo? Lebo sa plníš Božím slovom, si plný Božieho slova, si plný Božieho slova, si plný, a ty ani sám nevieš, keď začneš kázať, keď začneš rozprávať, keď začneš vyučovať, keď začneš niekoho učiť, ty sám nevieš, to z teba ide ako prúd živej vody. A to sa dotýka všetkých mŕtvol tohto sveta. My ťažeme mŕtvolám tohoto sveta. My ťažeme mŕtvolám tohoto sveta. A tento svet je plný mŕtvych ľudí. Ale čo si povedal, ako to je možné, že ľudia žijú? Hej, ale sú mŕtvi duchovne. Oni sú viazaní diablom. Ich nohy, ich ruky sú viazané. Ako Alex, kde? V alkohole, drogách. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Tento svet zaviazal ľudí rukou. Čo vlastne je Pane Andre, ich ruky, ich nohy sú zaviazané, ale Pán Ježiš prišiel ich oslobodiť. Amen. A teraz Alex, ideme do zasľúbenia. A toto slovo bolo pre nich. Toto slovo bolo pre učeníkov ako moto, že neboj sa, to nie si ty, to nie si vy. Je to Duch Otca, to je vo vás. Amen. Krásne zasľúbenie. A nemám zasľúbenie, zober si toto. Teraz. Teraz si to zober a povedz toto. My tam mám spravo, ja to chcem. Ja vždy, keď idem kázať, alebo rozprávam, že som nesplnil, Boh chce, nakoniec. A to neznamená, že doma sedím a pozerám si televízor. He? Keby som mohol, tak niekedy, ale nie, radšej Viem, že nedá sa len tak spodstaviť sa a rozprávať slovo Bože, keď ty nemáš, nebudeš dávať. Amen? Zadarmo si dostal a zadarmo dávaj Bože slovo. Zapomeň na takých ľudí, ktorí si hovoria, zaplať mi stránku a potom prihlás sa na moju stránku a hodíš, ono, zahranie. To nikdy, to... Ako niektorí teraz v tejto dobe. A Boh vidí všetko. Máš zasľúbenie? A títo učeníci, boli im povedané toto. 20. verš, a teraz pozrieme si 32 verš. 32 verš. Verš 32. 32, ako tu, v tejto kapitole, 10.32. Prečítaj rád. Preto ktokoľvek význam má pred ľudmi, toho význam a ja pred svojim Otcom, ktorý je v nebesiach. Amen. To znamená, čo sa deje? Ktokoľvek význa mňa pred takže prvé význanie je učeníkov, že oni vyznávali Ježiša pred ľuďmi. Nebali sa nikoho, ale vyznávali Ježiša ako svojho pána, kráľa a vykupiteľa. Vyznávali. Každý, kto mňa vyzná pred ľuďmi, potom to druhé je napísané, a ja ho vyznám, kde? Pred svojim? Kde? Nebeská. Amen.
Otázka Alex. Ja sám si dám otázku. Budú každý vyznaní pred svojím otcom? Áno. Zrode? Len tí, ktorí prijali pána Ježiša ako svojho pána a kráľa a spasiteľa. Každý, kto mňa hovorí, pán Ježiš, vyzná pred ľuďmi a ja ho vyznám pred svojím otcom. Takže prvé vyznanie musí byť tvoj život, aby vyznal pána Ježiša. Ty ho musíš vyznávať všade, kamkoľvek si. No tá čarne kangeri, no, iba v zbore. Aleluja. Iba v zbore ho bude vyznávať. Ale doma, v práci, tam, kde som, my to môžem vidieť. No, tam si vyznávam. Ja to chcem. Nemá to takto byť. Všade tam, kde si vyznávaj Pána Ježiša Krista. Ak ty vyznáš Jeho, aj ty budeš vyznaný v nebesiach. Slovo vyznaný v nebesiach, to znamená, že keď ťa samotný Otec, toto je syn. Toto je syn. Že samotný Ježiš ťa vyzná pred svojím otcom. Ale iba kedy? Keď ty ho vyznáš. Keď ty jeho vyznáš. Keď budeš aj ty vyznáš. Na túto tému by sa dalo hovoriť veľa. Dokonca aj evangelizovať na túto tému. Ale dneska kážeme o zasľúbenie pre učenie. Poďme Bečko. Bečko. Marek 10, 28. Marek 10, 28. Do 31. Bečko. Bečko. Marek 10, 28 do 31 hovorí toto. Keď mu začal hovoriť Petr. 10, 28 do 31. Keď mu začal hovoriť Petr. Hľa, my sme opustili všetko. Išli sme za tebou. Zamyslím sa to. Na tak je. A Ježiš odpovedal jemu. Amen, amen. Amen, amen vám hovorím, že niekto, nikoho, kto opustil dom, alebo bratov, alebo sestry, alebo otca, alebo mať, alebo ženu, alebo deti, alebo pohľa pre mňa, a pre evangeliu, aby teraz v tomto čase nedostal 100 raz toľko domov, bratov, sestier, matek, deti, poria, prenasledovaní v budúcnom veku väčšného života. Keď sa vede, ale mnohí prví budú posledný a posledný. Učeníci, keď toto počuli, lebo oni mali myšlienky normálne, normálne myšlienky. Hej, počkaj, Ježiš, ja som zanechal svoj dom. Bože, dáme, kýra si katarínu, tak je chrátka, chcem.
Nikera mi ona bez krukera, ona je bolsko. Som zanechal svoj dom. Pališ, čo tam na stane? Dom, brato alebo sestry, matku... Teraz otázka, teraz otázka. Brato, sestry. O akých to hovorí? Akých bratov a sestry? Pokrvný? Ani. Mene bolo pokrvný, ale tady budeme premeru na palo. Či nehlavé tu, keď bude pridilo má, že je opäňa obrala makáňa palo duchov má, a čo? To znamená, že pri nasledovaní Pane Ježiša Krista je to bolestivé, ale keď si sa rozhodol nasledovať Pane Ježiša Krista, tak tvoj dom nie je väčší ako Ježiš, čo na kamer. Dokonca nie tvoj manžel nie je väčší ako Ježiš, dokonca nie tvoj brat nie je väčší ako Ježiš, tvoja sestra nie je väčší ako Ježiš. Lebo ti, vieš, čo mi hovoria? Prečo si išiel? Zražil ja mám. Zražil si rodinu. Išiel si do sekty. Je to tak? Niektorí vlastní domáci sú vo svojom dome. Vieš čo? Nepriateľe. Vlastní domáci mama so sterom. Svokra so nevestou. Nevesta so svokrou. A tak ďalej, a tak ďalej. V tomto svete je plno nenávisti, plno zloby. Aj napriek tomu, že milujem svojho otca, svoju matku, aj sestru a tak ďalej, aj tak to, ale nedovolím, aby moja mama, môj otec, môj muž, neviem kto, zabránil mi nasledovaní Pána Ježiša Krista. Je to tak, je to bolestivé. A tu učeníci, oni to spoznali. Preto dali tú otázku. Ja som zanechal svoj dom. Ja som zanechal brata, sestru. Som zanechal všetko. Ja som zanechal ženu, deti. Čo na žiada žalec? To ja u teba nežiadam. To učeníci dali Ježišovu otázku. A Ježiš mu odpovedal na ich otázku. Ktokoľvek zanechá pre mňa toto slovo je také silné, keď povedal Pán Ježiš, pre mňa, nikto tu nemôže povedať, nikto na celej zemi nemôže povedať to, čo povedal Pán Ježiš, to zanechá pre mňa dom, matku, otca, ženu, deti, bude mať stokrát viac. Silné. Prečo? Čo to znamená stokrát viac? No väčším život. A ja ti poviem, bratia a sestra, milujem svojich rodičov, sestru a tak ďalej. Ale Pán Ježiš povedal to krásne, veľmi to krásne povedal. Ježiš, tvoja matka, tvoji bratia ťa čakajú von. A kto je moja matka? A toto je to slovo. Ktorý počúvajú slovo. A toto je to slovo. A kto je moja matka? A kto sú moji bratia? Tí, ktorý počúvajú slovo. Oni sú moji bratia, sestry, ktorí počúvajú slovo Božie. A toto presne potrebujeme, aby sme poznali. Odnesli. Toto potrebujeme, aby sme aj my to robili vo svojom živote. No, mám otázku. Nech sa práči. Prečo apostolovia... Deti sa páči, nech sa práči. Prečo apostolovia nezobrali svoje ženy, deti, rodiny a oni spoločne. Silné slovo, a toto som práve študoval. Bráči, počúvaj, mám odpoveď na to. Môžeš. Keď Pán Ježiš, keď učeníci, keď Pán Ježiš však ukrižovali a Pán Ježiš vstal takého dňa, tak ženy mali určitú
takú silnú úlohu na tom všetkom, až sa čudujem tým, ktorí hovoria, aby ženy nič nerobili. Určite aj žena, a vidím, že nie je pokolina, vidím, že je skáka, to je niečo iné, čo povedal Pavol apoštol. To je niečo iné. Ale ženy majú určitú úlohu, tak určitú také prinavtúke vo všetkých očiach, že oni boli tí, ktorí boli prví, ktorí išli zvestovať to slovo, dokonca učeníkom. A teraz počúvaj toto. Keď je napísané, že oni boli v hornej dvorane, hore, tam podržení boli zos. A boli tam aj ženy. A keď som to študoval viac, tak tam bolo len pravdepodobne boli s ním aj ich ženy. Čo si myslíš, bratia? Keď ty si v Jeruzaleme, príklad teraz poviem, žijeme vám vysu. Ty následuješ Ježíša. Ideme spolu. Následuješ mňa. Počúvaj. Vychádzame, žiješ v dobu. Dobre, žiješ v dobu. Príklad hovorím. Príklad. Žiješ v dobu a zrazu ti povedal rado, poď za mňa. Tak je Ježíš povedal Matúšovi. Aj Matúšovi. A teraz čo robil on? Zanešal rodinu, zanešal, všetko išlo za ňu. A čo si myslíš, že on nemá kontakt s rodinou? No určite, potom tá žena prišla aj za ním tam, kde je. Nie, a toto je nerozmyšľanie teraz, nie? Určite, lebo keď bola tam práve pro mňa aj jeho žena tam bola, aj žena, aj Mária tam bola, a všetky ženy, ktorí poslúhovali Ježišovi, ani sám nevíš, koľký ženy tam boli, čo slúžili Ježišovi, čo pripravovali, všetko. Ja si myslím, že... Takže, no? Ja si myslím, že tí ženy, oni išli s ním, prvý išli mužovia, aby pripravili pre nich niečo, aby mohli aj oni prísť. Lebo bez toho by nezobrali ženy, bez toho by nezobrali deti, yes. Aby nemali za obstarané niečo, aby mohli žiť tam. Určite, ale aj oni prišli po veci. Prišli ovec. Ja hovorím, že opustili rodinu. No však, vyšli. Opustili svoje domy, opustili. Áno, nechali svoj život, nechali domy, to čo rodinu zanechali. Zanechali, usadili sa tam a zrazu paniši prichádza a volali ich von. Oni to nechali, všetko počúvali, he? Všetko počúvali, nechali a vyšli von. A teraz neviem, ako žijú. To už. No. Chápeme? Takže tak, no, ten otázka. Áno, stali sa aj takí ľudia. Sú aj takí ľudia. Keby teraz Ježiš prišiel, keby tu bol Ježiš, a keby ti povedal, poď sa mnou, by si sa Počúvaj, preto si Boh. Yes. Ale príklad ľudia, ktorí majú veľké bohatstvá, majú veľké majetky, majú auta, majú peniaze. Boh si už... Boh si vie to všetko použiť. To znamená, Boh si vie použiť všade. Aj tu bohačom, aj tu chudobným, všade. On vie, on to vie, lebo verím tomu, že keď, počúvaj toto, že keď bohač sa obráti a silný bohač, a keď on sa, pán ho zmení, pán zmení jeho srdce a tak ďalej, on bude vedieť slúžiť iným. Ja som bohač. Ja som predával, ja som tupčil, ja som toto robil, toto interesia, toto hanfa, všetko, všetko. Chápeš? Nie, čo som to povedal, lebo pán ho zanechal všetko. On bol bohatý muž. Mám všetko, i slavu, všetko, a zanechal to. A za to máš všetko aj pána. Takže, ideme ešte raz. Poďte so mnou. Dokončíme verš. Aby sme nedostali na polovičnú testu. A Ježiš povedal riekoli, amen vám hovorím,
A my tam hovorí, že nie, nie je to nikomu, kto opustí dom, alebo bráto, alebo sestru, alebo otca, alebo mať, alebo ženu, alebo deti, alebo kolega, ale pre mňa, aké sú slovo pre mňa? A pre Evangeliu, aby teraz v tomto čase nedostal raz toľko, 100 raz, 100 raz toľko domov, bratov a sestru, to znamená, počúvať, že on vlastne nič od teba neberie, ale on práve naopak chce ti pridať. Ale vieš, keď sa to stane? Ak opustíš všetko to, čo ťa drží, ak opustíš všetko to a zrazu povieš, kada ker, tento dom nie je môj, tento dom patrí Ježišovi. Mám auto, toto auto patrí Ježišovi. Mám toto, patrí to Ježišovi. Patrí toto Ježišovi, amen? A zrazu to vidíš, že všetko sa obratí. Že zrazu nie je to v tvojom srdci to, čo máš, ale v tvojom srdci je na prvé miesto kto? Pán Ježiš. Pán Ježiš. A oni, učeníci, počúvaj, tu je napísané toto. 31. A teraz. Ale mnohí prví budú poslední a poslední budú prví. Toto je posledné slovo. Dávaj si pozor, ak si prvý. Čo ne? Dávaj si pozor, ak si prvý. Nebuď pyšný. Nebuď povyšenecký. Lebo keď budeš sa povyšovať, neviem, čo budeš robiť, ostaneš posledný. Takže tí, ktorí boli prví, boli poslednými a poslední boli prví. Zasľúbenie pre učeníkov. Takže čo robil pán Ježiš? Povedal im toto. Je toto si nechal pre mňa 100 raz je ťa tam viac. Ideme ďalej. Ideme ďalej. A jaký si začal? No, do kedy máme? 6. Bona. Fečo, Lukáš, 6. kapitola. Máš to radšej? Lukáš, 6. kapitola. 20. verš. Lukáš, 6.20. Ideme? Je napísané. On pozrel svoje oči na svojich učeníkov. Krásne. Výborné. Čo mne sa pomáde? A on pozrel svoje oči na svojich učeníkov. Ne. Ali kera vtedy. Ďaká ti, pán. Ďaká ti, pán. On pozdvihol svoje oči na svojich učeníkov a hovorí, blahoslavení chudobní, lebo vaše je blahoslavení chudobní, lebo vaše je kráľovstvo Božie. Blahoslavení chudobní, tak dáme príklad. Čo ten? Lebo vaše je Bože blahoslavený, chudobný, a nie takom chudobný duchom nás. Ja si takom chudobný duchom. Mám vtedy podvíjal oči na učeníkov a hovoril,
blagoslovenih, udobnim, lebo vaše je kraljevstvo Božje. Udobno. Kako funkcionira vjeru? Ja bih rekao da je pisano. To znamena, a kada nam je? Pa neće upadniči govoriti to slovo blagoslovene, udobne, preče. Lebo vaše je Božje kraljevstvo. Srtim pogled paniči, že očorede buter kamene dele starobarole? Hm? Prečo potom hovoril paniči toto slovo? Pre učenikov. Ale pozri sa, čo to je napisane. On postavil svoje oči na svojich učenikov a hovoril. To znamená, najprv čo robil pán Ježiš, urobil to. Pozvihol svoje oči na koho? Takže pán Ježiš najprv vidí na svojich učenikov a podľa toho, čo videl na nich, podľa toho aj reagoval. Vedel povedať. Pretože videl na nich, aký sú povedal blahoslovení, chudobní, lebo ide to znamená, nikdy sa nepovyšuj, čo vie. A nad nikým sa nepovyšuj. Nad nikým sa nerob viac. Buď dobrý. Buď chudobný v duchu, buď chudobný dole a budeš bohatý. O tom mám pripravené sériu vyučovania a tak ďalej a tak ďalej. To budem rozprávať. Ale blahoslovený chudobný, lebo príde Bože k kráľovstvu. Aké to je zaslúbenie pre učeníkov? Aby vždy vedeli, aby vždy boli nejak dobrí. Aby vždy nejak boli pokorní. Aby spoznali, že naši prestarke, aby viac ako treba. Ale boli chudobní. Dobrý. Pečko. Žám 15. kapitola. E. Bol A, B, C, D. Pečko nebolo, že? Dčko. Dčko bolo. Aha, dobre. Lukáš 10, 20. Dčko. Toto je silné slovo. To sa vás neprečíta. Sa vám podávajú duchovne. Ale radšej sa radujte, že sú vaše mena napísané v nebesiach. To znamená, pán Ježiš poslal učeníkov kázať, pán Ježiš poslal učeníkov vyučovať a tam sa im podávali démoni. Tam sa im stávali veľké veci. Robili to v Ježišovi, robili to v Ježišovom mene. Čo sa ďalo? Aj demoni sa im podávali. A oni z toho sa radovali. Ľudí sú dokazili, hej, aký ste silní. Ale čo mi povedal pán Ježiš? Na týmto sa neradujte. Ale? Že naše mena sú zapísané, kaj? Nebesia.
Žila se mena su napisane v njem. A pravo je oto ide. Niektorí si myslia toto. Na koľko viac budem vyhať na demona, na koľko viac budem robiť neviem čo a tie veci, na koľko viac budem s nami. To nie ide o to. Tu ide o to, že tvoje meno je napísané v knihe života. Tu ide o to, že tvoje meno je napísané v knihe života. Tu nie ide o to, čo ty dokážeš, lebo aj tak to budeš robiť, ale aj tak to nerobíš vo svojej moci, ale robíš to v Ježišovej moci. Nerobíš to vo svojej autorite, robíš to v autorite Ježiša Krista. Amen? Všetko, čo plnek robíme, nerobíme to vo svojej autorite, vo svojej moci, ale robíme to v moci Ježiša Krista. Samotný Pán Ježiš povedal, Matúš 7.21, boli niektorí, ktorí vyhnali démonov, robili veľké veci a tak ďalej. A Pán Ježiš povedal, nepoznám vás, chodil do mňa, pachateľa nepravosti. Prečo? Môžeš dneska, či dneska, môžeš dneska naozaj robiť veľké veci, Kristovi. Ale môže ti Pán Ježiš povedať, choď preč, nepoznám. Prečo, Alex? Však vyhaňame démonov, robíme veci, uzdravujú sa ľudia a tak ďalej. No nerobíš to, nie. Nakoniec tam Ježiš povedal jasne, prečo. Odíte od mňa, pachateľa nepravosti. To bude vidno, ako to robí človek. To bude vidno, kto je tam zjavený. Ja som vyhnal vlácov. Ja som urobil toto. Ja som tamto robil, ja som uzdravil toho, ja som toto robil, moje roky tam boli. Nič tvoje tam není, všetko má byť tam Bože. Nič si neprihlasne, nič. Lebo čokoľvek robím a všetko, čo budem robiť, všetko, čo to budem robiť ja vo svojom živote, nechcem robiť ja, ale on chce zvoliť. Amen. Radujte sa, že sú vaše mená zapísané v nebesi. Pýtam sa. Mám otázku na teba. Možno to chcem ukázať. Si si istý, že tvoje mená je napísané v nebesi? Nie je zapísané tam iba preto, že čo robíš pre Boha, že koľko demonov vyháňaš a tak ďalej, čo si urobil a neviem čo. Preto asi je tam zapísané tvoje meno? Prečo je tam zapísané? Nikde si aj. Prečo sa máš radovať, že tvoje meno je zapísané? Prečo sa mám radovať? Zle? Môže mi niekto z vás to povedať nejakými slovami, alebo vyjadriť sa? Otázka, ale teraz, ja sa vám si dám otázku. Sú všetci zapísaní v nebesiach, celý svet? Nie. Nie. Otázka, ale sto. Iba tí, ktorí prijali Pána Ježiša Krista, iba tí, ktorí činili pokánie vo svojom živote, prijali Pána ako svojho Pána, kráľa, spasiteľa, vykupiteľa. A nielen na ten deň, ale na celý život. A ešte čo ďalej? Keď niečo sa stane v tvojom živote, ty vieš na to sa obrátiť. Ty sa neobrátiš na veštenie, ty sa neobrátiš na drogy, na automaty a tak ďalej a tak ďalej. Ty sa obrátiš na Pána Ježiša Krista. Ty vieš, že on je jediný zachránca, že on je jediný vykupiteľ, že on je jediný spasiteľ? Yes. Musím to všetko zvýhnuť. A bez neho končí. Je jediná cesta do neba je Pán Ježiš. Inú cestu nepoznám. Môžeš si robiť aj svoju cestu. Stredná cesta neexistuje. Sú iba dva cesty. Široká a úzká cesta. Široká cesta
Môžeš si robiť, čo chceš, kedy chceš. Môžeš si tam žiť, ako chceš. Ale koniec tejto cesty je väčšie zahynutie. Prečo v Božej tvári peklo. Ale na úspiechce si. Tá cesta na konci je nebesie. Je ráda. Je požehnané. Ak nemáš listo, dneska predávam za tajné listy. Za tajné predávam listy. Ako za tajné listy predávaš? No dostal som za tajné listo a dávam ďalej listy. A na nám je. Sú dva cesty na tie listy. Jedna cesta sa volá široká a na druhom listu je napísané úzka cesta. Vyber si. Na tej ceste chceš ísť a žiť. Otázka ale, kde tu je zasľúbenie pre učeníkov? No tu je zasľúbenie pre učeníkov, že aby sa oni neradovali, čo dokážu. Ale to zasľúbenie je, že ich mená, že sú zapísaní v nebesiach. A keď nebo o teba vie, tak zapamätaj si, že aj peklo o teba vie. Nie iba nebo, ale aj peklo o teba vie. Ako Alex, ako to vieš? Lebo vie, peklo vie, ako to zlúži. Skutky apoštol, tam to jasne bolo povedané. O Pavlovi, Petrovi som počul, to si vy. To si vy. Tak to sa nedá, že ak chceš niečo robiť mimo Krista, budeš zbytý? A kto sú zbytý? Aleluja. Ale to zasľúbenie je v tom, že by sa radoval, že ich mená sú napísané v nebesiach. Raduj sa. Raduj sa. Raduj sa, pravopene, raduj sa. Lebo to nemá každý. Pokoj, tento svet hľadá pokoj, tento svet hľadá ten dobrý život. A hľadá aj vo všetkom. Ale Pán Ježiš povedal, ja vám dávam pokoj. Nejako tento svet dáva. Tento svet dáva falošný pokoj. Nikdy nenájdeš ten správny pokoj v tomto svete, nikdy. Ale v Kristu Ježišovi, v Kristovi, nájdeš pokoj. Prečo? Lebo on je pokoj, on je šalom. On je kraj pokoja, on je kraj Salema. Amen. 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 Aleluja. No, Marfete. Toľko zasľúbenia som teraz povedal, že vieš čo? Lebo môžeš spať na takých zasľúbeniach a zobrať si ich do života. Evangelium podľa Jana, Ečko. Jan 15:16. Ale ustorky, koľko som zbral? 4 hodiny. Môžete na 3. 3. 3. Skupíka 4. 5. Skupíka 3. Skupíka 4. 3. Zajtra, pozajtra 3. A teraz 3. Máme? Toto je krásne zasľúbenie. Veľmi krásne zasľúbenie. Tedy... A
A je tu napísané toto. Nie vy. Vidíš? Vidíš toto slovo? Nie vy. Hlíkáte se, nie ty. Na tu. Co si máme? Když zakrca palmanu, co si máme? Proč mě já? A? A šu se prv? Nie vy, ty jsi měl vyvětli. Nie vy ste si mňa vyvolili. Tak to je také silné slovo, že môžeš povedať Pane. Ja som si ten nevyvolil mena. Ale otázka je, ktorá teda verša z Matúša? Kedy? V akom rozsvete, v akom čase, ako to rozpráva teda? Ja som povedal Pane Ježišu príď do môjho života. Nie? Tak nie? No má, má to jedno chvíľ. Pane, nechci do môjho života. Počo to hovoríš? Nie, vy si si nevyvolil. To znamená, že tento verš hovorí ešte predtým, než si si ho vyvolil, než si sa rozhodol pre Krista, on už predtým, už ho predtým, a predtým, povedal, na to mám. Nie, ty si si mňa našiel. Ty vole. Ale ja som si našiel. Ja som si našiel. Ľudia. Nie, vy ste si našiel, ale ja som si vyvolil, ale ja som si vás vyvolil. Ja som si vás vyvolil. Cítiš sa za vyvolené? Alebo? A? Si? O, ale čo to tu tiež skadám, nie sa kanáte. Som ja vyvolený? Som ja vlastne? Nepohybuj. Nikto. Lebo je napísané, nie, vy ste si mňa vyvolili. Ja som si vyvolil Pán. Chápeme? Chápeme teraz? Nie, vy ste si mňa vyvolili. Ja som si vyvolil Pán. Ja som si vyvolil Pán. A kana, keď ťa Pán vyvolil, on má s tebou aj plán. Na čo? Čo je tam napísané? Nie, vy ste si mňa vyvolili, ale ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás. Keď? Ale povedal. A kde som sopravodne? Ustanovil som vás. Krásne zaslúbenie. Ustanovuje. A ťa on vyvolil, ak ťa on si ustanovil, to bude vidno. Nepenál, to bude vidno. To bude vidno. Ak nie si vyvolený, a nie si aj ustanovený, to bude vidno. Ale teda nie vy si mňa vyvolili, ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás. Ustanovil som vás, aby ste vy išli. A na tomto idú. On ťa neustanovil na to. A nevyvolil na to.
nenavisi sebe. Ali on te ustanovno vivolio na to, a vi ste vi išli. Šli! Jelimale se tu! Čalo tu! Robu nećemo sve mi živote! A vi ste šli. A je tam napisano, znači. Tam je napisano. To je krásne za svoje vrede. To je krásne za svoje vrede. Ne, aleluja. To je za svoje vrede, ktoré nie je iba pre nich. Ale ja si to privlastním pre sebe. Musíš si aj slovo Bože privlastniť. A vtedy, keď si slovo Bože privlastníš na svoj život, vtedy to slovo má moc. A uvoľní sa niečo. Niečo sa uvoľní v tom živote. A sedmienku neodhodneš, nepremyslíš. Tak musí tvoj život odhodnúť, aby ten život, ktorý je v tebe, ten nový život, aj bol vidný. Pán Ježiš zomrel na to sedmienku. Ale jeho smrťou, jednou smrťou, oživil všetky. Toto je slovo, ktoré aj zbor, aj cirkev, aj pre svet je to potrebné. Keď vieš, že si vyvolený Bohom, keď vieš, že máš ísť, keď vieš, že si ustanovený, tak choď. Nečakaj na pastora, nečakaj na neviem na to. Choď. Tam rozpovaj. Vyučaj. Choď. Rob niečo. Nebuď brzdo. Šli. A pán Ježiš teda? To je vlastne. A nesli ovoce. Nesli ovoce. Víš, ako ťažko je teraz a nechá doba, keď na vám príjme sa nie. Držať si to ovoce, nesť to ovoce. Nehovorím, aby si vyšiel kúpiť ovoce, teraz budem dostávať ovoce. Ovoce života. A človek, ľudia, bratia, sestry, kamera, maluša, oni potrebujú jesť svojho stromu. Dokonca samotný Pán Ježiš o vse ochotnú svojho života. Otázka na vás. Ako chápeš ty a šli a nesli ovocu. Ako to chápeš? Zuzia. Svoj život, ne? Sáči u nás, alebo sáči u nás? A kam to mám usadit? No, ok. Dobře, kde jde, když to načíná? Peně? Většina nás má hodně super, ale slova učí. Zde, chceš to vyjádřit? Amen. Si dala zúkami
vymanuš ľudí. Ale bez služba som krema svoje galóry a tie oči vyte, sa krema z ľudí. Pane? OK, dobre. Aby sme išli a slúžili Pánovi, aby sme jenom sedeli na jednom mieste. Ale aby sme to, čo sme prijali, aby sme to nesli v akce, aby sme donášali ľudí Bohu, aby boli zachránení. Amen. Ak povedal sestra Jemeta, že skrze náš život, aby my sme svoj život rekol mu čo veš? Jednako opravili, aby náš život potom svedčil to, čo má svedčiť. Yes. Aby ľudia mohli si zobrať ovocie skrze náš život. Aby ty si bol to, čo ľudia v tomto svete majú. Aby ty si svedčil o tom, do koho si sa navrhoval. Aby si tu nášho ľudí budol. Super. Super. No, počkej. Erik! Áno. Ja vám dobro. Čo je to? Naozaj, aby my sme sa posunuli. Myšte, Erik. Na každý deň. A tým ukazujeme tie ovoce ducha. A tak ako keď to je, aby sme tým našli ľudí. OK. Tene? Stávali Božie slova. Co? Stávali Božie slova. Kto stávali Božie slova? Aha. Dobre. Kam to bolo? Dobre, že Boh nás ustanovil, aby sme šli a nie stali. Erik? Boh si nás povedal, nie aby sme sedeli, ale aby sme činili to, na čo nás Pán povolal. A na čo nás povolal? Aby sme činili jeho vôľu. Aby sme šli a vyniesli ovocie. A ako ovocie? Ovocie pokania. Ovocie, ktoré hodnota je pred Pánom. Aby Boh mohol tie ovocie zobrať. OK. A to? Vokrem. Se na pete miči, da bo kaj na miči. Bude kaj se jaz reakcija. Ovocije to, ovocije je prikaz, ako bom je sreči, da bo boli ljudom u Jezusovi Kristovi. Ako bom je sreči, da bo boli ljudi. Aby mogli ljudi, aby si mi pokali vojne, pred Bogom. Vojne pokali. Čiste pred Bogom, aby se mogli obrati. OK. Šajku ale ovoce, šajáveš, plne ovoce. Môžeš mať ovoce. Môžeš byť ovocný strom. A to je dobre. To je dobre. Len čo je na tom zle? Je to, že ti má sa nedali. Vyvolil som som vás, aby ste šli a nesli ovoce a vaše ovoce, aby zostalo. Vidíš? Koľko ľudia stratili to ovoce? Koľko ľudia stracili to ovoce? Koľko ľudia majú ešte ten ovocný strach? To slovo zostávajú silné slovo. Toto si treba držať, bratia a sestra, uvedom si to. Ak rád to máš, ak si ovocný, ak tvoj život žije, ak si svetlo, svedectvo v dome, androfónu, všade, kde si, v iných mestách, v inej krajine, ak máš svedectvo, svetlo, ak máš Boží život, drž si to. Lebo raz. Ak raz ostane,
To nie je len tak na nás to získať. A máme tým dobrú správu. Stratíš to. Otázka ale prečo, tak hovoríš, aby si spoznal, čo si mal. Čo si stratil? Čo si mal, čo si stratil? A keď to získaš, cez milosť Božia naspäť, to je milosť Božia, aby si potom už nerobil toho krivu, ktorú si robil. Pretože si mal a stratil si. Chápem sa na to? Lepšie sláživý. Milosť Božia, prenáva milosť a som to pevno, sám to bol. Milosť Božia, a aby si bol pevný v Božom slove. Aby si stal na Božom slove. Otázka Alex, vieš koľko ľudia stali na Božom slove, vieš koľko ľudia padli. A padli, OK, super, super, výborný. Dobre, padli, áno. Áno, je to chába, padli. Veľký Boží môže byť, padli. Je to pravda, áno. Ale aj sem môže to tady dostať. A stojať ďalej. Aj cez padli, aj cez to, stojať ďalej, jedi ďalej. Preto ti hovorím, bratši, dá sa smer. Ak máš to svetlo, ak si ten strom, zo Stachána Manuša. Ak máš ten život, ktorý naozaj máš, nehraj sa s tým. Nehraj sa s tým. Prosím ťa, nehraj sa s tým. To nie je sranda. Nie je to sranda. Ak máš ten Boží život, ak máš ten život v sebe, ak žiješ ten naozajstný kresťanský život, tak žij. Ale nehraj sa. Žij to naozajstný. A ľudia okolo teba budú iní. Nemusí byť nejaký počítač, alebo stroj, alebo neviem, že ťa nastavím teraz na Boží život. Nastavím teraz Boží život. Chápeme? My nesme stroje. My sme slobodné bytosti. A Pán chce, aby sa slobodne rozhodol. Nechcem toto, nepotrebujem toto. Toto nebudem robiť, toto nechcem. Budem robiť Božie veci. Amen? Amen? To všetko záleží na tvojej, na tvojom rozhodnutí. A oni išli a prinášali ovocie, a to ovocie čo? Čo? Zostalo! Nech dá Pán mocno menej Ježiš. Neviem, koľko sme tu, ale ja verím, že budeme ešte viac. Toto je iba začiatok. Ale aby to ovocie zostalo. Aby to ovocie ešte rastlo. Aby to, čo prijímaš tu, to, čo veríš, aby si dával ďalej. Chápeme? Chápeme? Toto je to presne, čo potrebujeme. Oni šli a prinašali ovocie. A ich ovocie zostávalo. No, otázka. Je to len otázka? Ide, sa nás to pomôže. Majú dve ovocie, ktoré nemajú chuť? Áno. Trpké. Nedozrelky. Nedozrelky, lebo tu nedozrelky. Tej si kresťané, nedozrelky. Sú aj také po zboroch. Rozčíde Pavel Frangera, nedozrelky. Si myslí, že časíta kresťané tam zašli cimla, im ani mohli byť na Pavel. Ľoli Pavel. Ale na vnútor ešte nie je dozrelky. A práve naopak, že ešte to vnútro, vieš čo je? Pirno. To už je opäť, ktorý už veľmi hlúčný sú. Upravoje, ľudí papa je nebezpečno. Ne? Chápeme? A vnútri sú plný špiny, plný. Kosti. Hňoby. Stratili slavu? Slavu. Stratili slavu? No práve o tom ide presne. Že ak chceš, aby tvoj život bol ovocím, ak chceš, aby tvoj život rastol, ak chceš prinášať ovocie, tak tvoj život musí byť solený Bohom. Solený Bohom. To znamená soliť slovo. Božie slovo musí soliť svoj život. No nikdy nemôže to byť, že ja chcem niekoho učiť, keď ja sa neučím. No nemôže to byť. Nemôže.
що на ти то вершу. А увидиш на тебе, що ти буду взявити. Ні, ви все сім'я вибули. Окей. Дела, ту мантиня вибули. Окей, пане, ти си си на вибули. Окей. А тераз? Со, начо? Але я сум си вибули. Вас? То уже друга, вес? Начо? Аби сте шли, а приначали овоце. Каже, живот с Богом не е учен на то, аби си си седела еден човек, але е учен на то, аби си растел, а приначал овоце. Отаска, Алекс, чо са дес? Чо са дес дутми, кои не приначали овоце? Но су можно зле, зле засадени. Жена ли ще засадиме? Су засадени негде плитко, не су засадени глубоко доле, аби запустили корене, лебо ти хцеш нечо засадить, так мусиш дост глубоко, някакви стромки хцеш, так мусиш глубоко до земле, а хцеш, аби положило, а можеш да растло, так мусиш глубоко, глубоко копать, а засадить своє живо до Божого Слова. А там є, потім говорить Боже Слово, Пенел Ар'єкі, що пескева, пішло до строму, Пенел, його корені пив зо води. Його корені пив з води. Корені твого духовного живота моєго су ту. Вода є так істо ту. Лебо Дух Святий є символ на воду. Všetko máš tu! A jedni živé vody vydrž to, hovorí Bože slovo. A buď ako strom zasadený pri vodných tokoch. Všetko máme tu. Vajko rodel, niekto vľada, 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 a opäť to má pred očami. Toto je všetko, čo potrebuješ. Aby tvoj život duchovný rastl. Kde hľadaš? Telenovela? Televízne noviny? Facebook? Čo sa tam dozvieš? Ty autor by ma chodil na Facebook a uvidíš. Denné meno. Denné meno. Ty nepotrebuješ toto aj ja. Počúvaj. A chceš rast duchovný. Kto z vás tu chce rast duchovný? Tak mám pre teba, dobrú správu. A chceš rast duchovný, musíš zomrieť. Prečo robíš? Pre svoje veci, ktoré ťa držia od Božieho slova. To nie je zdravé, ak ty Božiemu slovu nevenuješ čas. Nie je to zdravé. A však peniaz do celkého sebe. Ale tu vení iné, možná je to. Keď ty sa po Facebooku, koľko čas tam tráviš na Facebooku. Ale jedeš do Božieho slova, ja imam ty. Sikrit sa vyndal, Marks. Trošku si prečítal Bože slovo, si myslel o seba, že vieš celú Bibliu. To nie je pravda. Nie je to pravda. Ďakujem vám mnoho, že máš toto čas, že môžem trošku aj cez Ducha Svätého, nechaj Ducha Svätého, aby som pracoval. Taký by som chcel, že bude strela, on načo? Potrebujeme trošku sa uklidniť a nechať Ducha Svätého, aby nás vyučoval, aby nás viedol, aby nás vychoval. Pozri sa, koľko sa zaberáme týmto veršom. A ešte tento verš má svoje vere. Keby sme chceli ho rozobrať, tak minimálne 3 hodinky ho s týmto veršom rozprávame. Lebo keď poviem šli, no niekam tu chce ísť. Viacej vedelo? Aby vaše emócie ostávalo,
Nie. Vaše pomoce postavalo tak, aby vám Otec dal čokoľvek, by ste v mojom mene prosili od Neho. Amen. Nikes, a toto je to slovo presne. Keď ty budeš prinášať ovoce, tvoje ovoce bude zostávať, ty budeš v Božom slove, ty budeš plný Božieho slova, tak čokoľvek, ty je tam napísané čokoľvek? Čokoľvek, áno. Tak čokoľvek, by si prosil, ani nevieš sám, ako sa postane. Amen. Prečo? Lebo ty ideš za štúdňa cesta. Božom slovo. Ty si ponorený Božom slovo. A Božom slovo, ono samo v sebe má moc a koná. Izaiáš 55, a keď vysiela slovo, a keď je to slovo vysielané v moci Ducha Svätého, keď je to slovo vysielané cez vieru a tak ďalej, tak to slovo vykoná to, na čo bolo poslané a príde k tebe, vieš čo? To, čo pôjde za svetu, čo sa bolo. Ale to je všetko. Ste tu so mnou? Koľko mám? Boh vás žehnaj, bratia, sestry, buďte požehnaní mocno mene Ježiš.